Ahoj, výnimočná žena. Máme teraz nádherné obdobie, kde sa nám končí rok 2024 a rok 2025 už nám klope na dvere. Takže naozaj teraz je čas sadnúť si k tomu, čo si dosiahla v tomto roku, aký si mala predstavy, aké si mala cieľe, aké sú tvoje túžby. A skutočne možno dáte také otázky v rámci seba samej. Naozaj mám tie posuny vo svojom živote podľa mojich predstav? Skutočne som dosiahla to, čo som si naplánovala na tento rok 2024? Bo naozaj niektorým z nás sa deje aj to, že človek naozaj máte ciele, má tú odvahu, odhodlanie, ide dopredu, ale napriek tomu naozaj ten rok ide pomaly, respektíve naozaj nedú tie veci tak rýchlo, tak spokojne, ako by sme chceli, lebo naozaj rôzne povinnosti v živote a zrazu sa to niekde stratí v tom čase a máme koniec roka. Takže a týmto by som ťa chcela tak trošku vyzvať, máme naozaj teraz máš pred sebou rok 2025 a je naozaj čas robiť veľké rozhodnutia. Ak skutočne vstúpiť do tohto roku s novou energiou, odvážne, odhodlanie, s jasným plánom a prípadne skutočne uzrieť akékoľvek bloky v tvojom živote, aké prekážky na tej tvojej ceste, tak ťa pozývam na prácu so mnou. A buď možno pracovať cez individuálne sedenia 1:1, alebo ti ponúkam ročný program, kde dosiahneš hlbokú transformáciu seba samej, svojho života, svojich vzťahov, až skutočne po to, ako upratať peniaze vo svojom živote, akokoľvek starú karmu, že skutočne uvidíš, že aj zázraky sa môžu diať v svojom živote. A ak by si mal ešte nejaké otázky na mňa, vezmem rozhovor a poviem ti viac. Takže teším sa na teba a skutočne nech aj tento nový rok 2025 prináša úžasné posuny, splnené sny. A keď túžiš po podpore a ísť možno jednoduchšou ľahšou cestou, tak som tu pre teba a teším sa na teba.